Pekný podvečer, vážení priatelia. Opäť sedím v lietadle, tentokrát do Bruselu. Niekto by aj mohol závidieť, ale verte mi, nie je čo. Predseda Európskej rady Antonio Costa zvolal mimoriadne zasadnutie Európskej rady, aby zmiernil paniku niektorých členských štátov. Avšak súčasne bez toho, aby sme prijímali nejaké rozhodnutia alebo vedeli, kedy skončíme. Jednoducho, super drahá večera v Bruselu, ak zoberiem náklady na vládny špeciál a nepripravený summit. Mal by som 100 dôvodov odmietnúť takúto medzinárodnú improvizáciu. Ale keby som do Bruselu nešiel, tak všetci experti z opozície na Slovensku by išli vypadnúť z kože, že ignorujem Brusel. Áno, vo všeobecnosti platí, že Brusel by sme nemali ignorovať. Nemali by sme však byť ani obeťou neschopnosti vedenia Európskej únie. Pousmial som sa, keď som čítal komentár Daga Daníša na Markeri, citujem, že dozrel čas vymeniť vedenie Európskej únie a že Slovensko by mohlo problém nahlas pomenovať. Chápem, že médiám sa ťažko priznáva, že Smer či ja máme pravdu, ale Dag Daníš ako jeden z mála renomovaných komentátorov musí vedieť, že som otvorene protestoval proti nominácii bývalej estonskej premiérky Kaji Kallasovej za tzv. Európsku ministerku zahraničných vecí. A že nedávno, na začiatku januára tohto roku, som verejne požiadal o jej výmenu. Rovnako oceňujem hlasovanie europoslancov za Smer Slovenskú sociálnu demokraciu, ktorí opakovane, pokiaľ sa nemýlim, štvrtýkrát hlasovali v Európskom parlamente za odvolanie predsedníčky Európskej komisie pani Uršuly von der Leyenovej. Vážení priatelia, ja som za Európsku úniu. Oceňujem pozitívny vplyv, ktoré doteraz malo členstvo Slovenska v Európskej únii na náš rozvoj. To ale nemôže znamenať, že budem probruselsky pribrzdený, ako to vidíme v prípade súčasnej protislovenskej a čisto probruselskej opozície. Nemôžeme mať vo vedení Európskej únie ľudí, s ktorými sa rozhodujúci svetoví hráči nestretávajú a v dobrom nehádajú. Ak sa americký minister zahraničných vecí Marco Rubio odmietne opakovane stretnúť s Kajou Kallasovou, nie to sa s ňou ešte konštruktívne pohádať, akému účelu prospieva jej služba. Z hlbokej krízy, v ktorej sa EÚ nachádza, môžeme výjsť len s novým líderstvom, novými nápadmi. 3 veci nás deklasujú. Nevieme kvôli prehnaným klimatickým cieľom konkurovať Číne či globálnemu juhu. Nevieme zvládať nelegálnu migráciu, kde by nám mal byť vzorom americký prezident Donald Trump s jeho nekompromisným postojom nelegálnych migrantov. A nemáme žiadnu odvahu povedať vlastný názor na zásadné zahranično-politické otázky. Na žiadnu z týchto kritických otázok neponúka súčasné vedenie Európskej únie žiadnu odpoveď. Preto by malo byť vymenené. To nie je zlostná ani osobná poznámka, to je politická realita. Vážení priatelia, jediné, čo riadi úniu, je nenávisť k Ruskej federácii. Z pozície Slovenska, ktoré nie je ani veľké, ani silné, budem bojovať za silnú Európsku úniu. Takú úniu, ktorá bude aj silná, aj spravodlivá. Takú úniu, ktorá bude schopná suverénne povedať svoj názor, ako to robíme my na Slovensku. Takže, vážení priatelia, na Európsku úniu platí presne to, čo na masážny salón. Ak sa mu nedarí, nestačí vymeniť postele. Treba vymeniť personál. Verím, že nebudeme zase sedieť do rána. Aby som zmiernil katastrofálne dopady dnešného neplánovaného a nepripraveného samitu na môj program, dohodol som si spolu s ministrom financií Lacom Kamenickým zajtra stretnutie v Paríži v Organizácii pre ekonomickú spoluprácu a rozvoj v Európe, aby sme s medzinárodnými expertmi začali vážnu diskusiu o prorastových rozhodnutiach pre Slovensko. Toto bude asi najväčšie sklamanie pre opozičné deti, ktoré veria, že aj v roku 2026 budeme po nich robiť poriadok vo verejných financiách ďalšou konsolidáciou. Na začiatku tohto vládneho obdobia som proti slovenskej opozícii a médiám povedal, vidiac katastrofálny stav verejných financií, ktorý nám zanechali, že keď do pekla, tak na veľkom bielom koni. Takže priatelia, je predvolebný rok. A ja mojim kolegom a priateľom v Smere Slovenská sociálna demokracia velím na bieleho koňa. Som zvedavý, či priskočia aj koaliční priatelia z Hlasu a Slovenskej národnej strany. Alebo sa budú ďalej viesť na pomalom somárikovi
bezpečne vedúcemu tieto strany do hlbokej opozície možno zabudnutia.